skôr než tie desky, ktoré mám nahoblované, prišrobujem a primontujem v podstate k tej terase, tak najprv ich ošetrím. Pořídil som si vlastne takú lazúru, mám to na dve vrstvy, je to vlastne ako keby de facto 60 metrov dvakrát, pretože vlastne musím desky dať aj z vrchu aj zo spodu. Takže ich teraz natrajem, nechám to zaschnúť a snáď to od poledňa prišrobujem všechno. Tak, přátelé, a je to tady, toto tu, bude zase změna. Tak, máme tady stroj od firmy Montcolor, takže snáď sa do konca týždňa podarí nastrekať vnitřek na bílo. Pokiaľ bude hezké počasie příští týden, tak zmeníme image a ideme do antracitu. Ať to není jako dvojče teraz, že? Protože teraz to je takové skoro stejné. To vás baví? Ja ne. Přátelé, toto je jedna z variant finální podoby. Problém je v tom, že sa nám to teraz ešte nehodí do prírody. Takže my spravíme malinkú zmenu, tu vidíte příští týden a určite sa máte na čo tešiť.
nechal som voľné miesto na sprchovací kút, pretože to si myslím, že sa bude niečo naliepať na zeď. Takže aj tam není barva. A zvyšok vyzerá takhle. Mám za to, že je to téměř dokonalé. Snažím sa furt zakrývať všechno, ať keď teraz padá ten zbytek vlastne toho poprašku, ať je to zakryté. No, myslím si, že je to relatívne dobré. A na celú stavbu som použil 15 plus 3 kg, takže 2x18 kg barvy Classic Head. 15 plus 3, dostačujúce 2 kyble, úplne v klidu. No, teď do sprchy a za chvíľku, ať sa to vyvetrá, trošku poupratovať a uvidíme, jak to bude vyzerať. Možná si myslím, že to bude stačiť na 101%.